Na dzveroch pilot pošorenia prečistovača vody u ruskim Keresture, ktorý sa nachádza v javným komunálnym podpríjemstve Ruskom, tých dňoch še zjavilo obviscenie, že voda nezachasnovanie. Z ohľadom na toto, že veľi Valalčanie práve tu berú vodu za píce do svojich obviscoch, zjavili še rýžny polu informácií i nahadovania. Jak doznávame od direktora javného komunálneho podpríjemstva Ruskom Igora Fejdia, voda zo toho pošorenia poslata na mikrobiologijnu analýzu, ta še ju nešmecha snovať spokľane stihňu rezultáty, což je najvjerojatnejšie slúči na počátku idúcoho týždňa. Voda u ruským Keresture i správna vária u Ruskomu a jej prikladníky poslaty na vypitovanie len zo toho mesta, pretože obačené, že prostoria, u ktorej še nachádza čopy, bola brúdna i nesplňovala hygienský uslovia. Zo z Ruskomu apelujú na hraždánoch, že by še dakus baržej primerkovalo na hygienu, že by še neunošelo bláto i brúd.